Judejský desert, sme blízko mesta Jericho na juh od Jeruzalema a tu je ortodoxné monastery. Nemôžem preložiť do slovenčiny. Ortodoxné monastery svätého Juraja. Žijú tam momentálne traja mnísi. A my sme tu na vrchu, pozeráme sa. Overlooking judejský desert. Má hlbokú tradíciu, hlbokú kresťanskú tradíciu. Tam na vrchu je čava. Počkaj, there we go. Tam je ťavička. Ha, ha, ha. Je, to je krásne vidieť, čo? No samozrejme predavači a kupci, ktorí stále nás naháňajú kdekoľvek sme. Krásny judejský desert. Just cuando